Traja Oliverovia Twistovia. Poďte si k nám sadnúť, chlapci. Konkrétne teda Tomáš Novák, Artur Haverda a Gregor Horák. Čaute, chalani. Slúbila som, že štyria chlapi tu budú po 8. Lebo pozrite sa v štúdiu, koľko máme báb a pozrite sa na tie pekné gymnastky. Aj tie vám klieskali. Ešte si jedného chlapa nepredstavila. No však samozrejme, prepáč, Čongor Kašaj, ahoj, vítaj, dobré všetci ráno. Všetci dúfajú, že nemusíte ma predstavať. Ahoj, dobré ráno. A všetci ťa poznajú. Vítajte. No, budeme sa rozprávať o svetoznávom muzikáli, v ktorom vy traja sa alternujete. To znamená, že vy traja hráte Olivera a striedate sa na striedačku. Toto bola výnimočná príležitosť, že zborovo to dali všetci. A ste sa potom chodili ste sa pozerať jeden na druhého? Ako ste hrali? No, dá sa to tak povedať, niekedy. Niekedy ste mali na niekedy. To čas. No, niekedy ešte cez skúšky, lebo teraz ešte len cez víkend bola premiéra, takže, ale určite sa pôjdeme na seba pozrieť. Kto má za sebou premiéru? Vlastne všetci. No, všetci už. No, všetci. Dobre, ale to už sme príliš ďaleko. Áno. Mňa zaujíma ten začiatok, že ako ste boli vlastne vybraní do tohto muzikálu? Čo ste museli absolvovať preto, aby ste dokázali stvárňovať Olivera, Twista, Artur? No vlastne najprv bol taký ako keby... Nejaký konkurs neviem, ako by casting? Som to nazval, že inzerát na casting. A vlastne tam sme sa mali naučiť dve pesničky, čo je, že tak rozhodni sám. A teraz to niekde snáď, čo sme spievali. A tam bol všetci tam boli vlastne dramaturgička a režisér a všetci ten tým. A vybrali vás? A vybrali vás. Chalani, ale to nie sú vôbec jednoduché skladby toto. Bolo to náročné sa to naučiť, Tomino? No tak akože bol na to dosť času. Skúšky sme mali 5 mesiacov, takže sme sa to učili docela dlho. Bolo to ťažšie, ale myslíme si, že to je už v pohode, lebo sme sa to už naučili, takže... No, sú predpríprava, akože sme predpripravení, lebo akože majú nejaké herecké alebo spevácké skúsenosti. Už majú skúsenosti, samozrejme. Gregor, spokojný si s výkonom? Spokojný som s výkonom. Ale šípim, že príde nejaké ale. Ale vždy sa dá všeličo vylepšovať, nie? Dá sa. No, dobre si to povedal. My sme si strúhli prvú premiéru, takže, takže snažil sa ma prekvapiť nejakými vecami drobnými. Tak trošku trebalo improvizovať. A toto som sa te chcela spýtať, že ako sa ti spolupracuje s týmito mladými ľuďmi? Že aké to je pre takého herca, ako si ty? S deťmi všeobecne sa ťažšie pracuje. Ja som to nazval tak, že my dospelí chodíme do práce. Ale oni, keď prídu do divadla skúšať, tak vlastne pre nich je to zaujímavá činnosť. Že nie je to sekírovanie, že vlastne prečo takto a prečo takto. Mali by sme vytvoriť takú atmosféru, aby ich to bavilo, aby sme ich motivovali. A vždy je to ťažké, lebo akože ťažko odhadnúť, že 14 detí, vrátane ich, tak je to už masa. Je to masa ľudí a ukočírovať to. Ale je tam predpoklad. Tak ešte sa vždy dá niečo pridať. Napríklad si predstav, že k tomuto všetkému ešte nejaké zvieratka, ktoré majú poslúchať. Vieš, že má tam psov, živého koňa a podobne. To sú veľmi vážne prekážky. Že to už potom je taká kombinácia, ktorá už dá zabrať. Áno, áno. No dobre, ale teda hovoril si, že 5 mesiacov ste trénovali. No trénovali sme vlastne už od oktobra. Tam sme mali vlastne, sme cvičili všetky tie piesne, čo ich je teda dosť. A museli sme aj trénovať všetky choreografie a potom sme to zase museli spojiť, aj zbevať choreografie. No dobre, ale tým pádom tak šípim trošku, že ste asi aj nejakú školu vynechali. Dobre, šípim. Ale zaujímavé, že čo hovorili spolužiaci a spolužiačky, keď zistili, že budete vy hrať v takomto muzikáli. Ich to nezaujímalo. To vážne. Vážne. Vôbec. Vôbec. No ale keď ťa uvidia dnes, že si v Teleráne už ďaka tomu, tak to ich už bude zaujímať. Už sú v škole. No. Takže ani toto už ich nebude zaujímať, lebo to nevidia, vieš? No akože jedného to veľmi zaujíma, aha, ale
Nepríde. Tomáš hovoril o tom, že a hovorili ste to aj vy, že ste museli spojiť ten spev, ten tanec, to herectvo, tie texty, všetko si pamätať. Nie je to ale náročné? Lebo priznám sa, že ja keby som sa naučila krvopotne nejakú choreografiu, a mne by to chalani trvalo dlhšie ako 5 mesiacov, musím povedať. Do toho, keby som mala začať hrať a spievať, tak mňa by normálne vyplo, ja by som nevedela, čo s rukami, čo s nohami. Nemali ste aj vy také, že vám vypadol text, potom vám vypadlo, že čo máte presne ako robiť? Mali sme na to, ako hovorím, 5 mesiacov, takže pre mňa to bolo šikovný. Dosť času. No, a prešli ste tými konkurzami, takže ste zrejme šikovní. To viem otestovať na sebe, že keď som ja začal v 14 alebo v 15 som sa postavil na výsku, ja som poznal celú hru od A po Z, všetky repliky. A oni sú ešte v takom stave, alebo v takom veku, že oni sú ako špongy a oni spievajú aj tie pesničky, ktoré sa ich netýka. Stoja v zákulisi a vlastne spievajú z Nancy alebo s inými postavami od začiatku do konca celú pesničku. A ja som rád, že viem texty svojich pesničiek. Neboj, oni ťa budú potom opravovať, ak sa náhodou pomýliš. Skúsme ale povedať, Čongor, viac o tom muzikáli samotnom. Pre koho je vlastne vhodný? Kto by si ho mali spozrieť? Je to vhodné pre celé rodiny, pre všetky generácie? Za mňa si to vlastne povedal, ako diváci môžu dokonca vidieť. Je to vlastne taký pestrofarebný aj čo sa týka hudby, čo sa týka pesničiek, čo sa týka kostýmu, dekorácie. Je to naozaj vizuálne veľmi, veľmi krásny muzikál. A určite tým, že sa to odohráva medzi deťmi a dospelými, vzťahovo je to veľmi... veľmi silný príbeh, ja si myslím, že osloví každého. Čiže človek sa aj zabaví, ale zároveň to má aj silnejší zamyslí. Odkaz a zamyslí sa. Ale tu by som sa ešte mladej generácie opýtal, že ako sa vám spolupracuje napríklad s Čongorom? Tak predsa len je to skúsený herec. A s ostatnými hercami? Tak, teraz nemajú na výber len chváliť, keďže som tu prítomný. Veľmi dobre sa spolupracuje a takisto aj s ostatnými hercami, lebo sú to dospelí ľudia v prvom rade a sú to skúsení herci, takže veľmi dobre. Ale pekne si to pomenoval, že sú to dospelí ľudia, pretože väčšinou, keď nás chalani v tvojom veku, vo vašom veku vidie, tak už nám hovoria tak, že detkovia, ujovia, tety a tak ďalej. Čo? Mám taký pocit, že si nám chcel tak povedať, nie? Či? Nie. Nie sme až takí starí. Len trošičku. No my sa tak necítime vôbec, hlavne. Výborne. Ale predsa len sú tu určité rozdiely medzi generáciami, medzi vami a nami, hej? A skúsime si teraz tie rozdiely nejakým spôsobom otestovať. U nás fungovali veci nejako, u vás fungujú už trošku odlišne, možno. A my teraz skúsime zistiť, že ako to vlastne je. Generačný test? Taký generačný test si spravíme. Čiže zapojíš sa aj ty. Dobre. Vieš, čo ťa čaká? Skúsime, že ako vaša generácia znázorňuje rukami, hej, napríklad srdce. A všetci by ste naraz teraz mohli, že hej. Srdiečko aj ty, Čongor. Ako by si ukázal srdiečko? Takto. Vidíš, ja som robil toto. Pozor, okay. Ale ešte aj v tejto generácii máš rozdiel. Tu máme takéto srdiečka. A toto napríklad, čo ty robíš, to by som ani asi... Takto. No nič, to nás naučíš potom. Kvečka, vývoj nezastavíš. To proste... Okay. Dobre, takže tu sme videli prvý rozdiel. Poďme ďalej, že ako znázorníte, že zdvíhate telefón? Ja som učený ešte zo školy takto, áno. Áno. OK, ideme teraz ďalej. Teraz už to ide takto. Ešte môže byť takto. Ako stiahnete v aute okno? Dobre. Áno, už aj teraz, aj ja, ale takto som začal kedysi. Áno, ináč aj ja by som toto spravil jednoznačne. Viete, čo to znamená toto? Ešte viete, hej? To bolo kedysi, to už teraz v múzeu človek nájde. Dobre. A ako urobíte fotku? Ako by ste znázornili, že idete urobiť fotku? Akože ale selfiečka alebo normálne? Ja sme doma. No my sme si selfie nerobili, keď sme boli mladší. Dobre, každý po svojom, každý inak. Ale tuto bolo áno. Cvaknutie foťaka. Ešte dá sa tak. Dobre, ďakujeme vám veľmi pekne aj za tento minitest, ktorý sme si urobili a ukázali. Myslím si, že medzi tými generáciami nejaký veľký rozdiel nie je. A výsledok je následovný, že nevieme. Ale vyhrali sme všetci. Raz každý dospeje. No vlastne výsledok ani nemal byť. Páni, zlatí ste, šikovní ste. Tešíme sa na to, keď si budeme mať možnosť aj my pozrieť tento muzikál. Teda pozývame všetkých. Určite. Čongor, všetko dobré. Ďakujem. Ďakujeme, že ste si našli čas, že ste prišli. Ak máte chuť na nejakú sladkosť,
tak v kuchyni máme všelijaké sladkosti. Ja si myslím, že za ten váš spevacký výkon ráno, lebo nie hoci kto, a tom, tu máme aj rôznych veľkých spevákov, si takto zoberie, že zaspieva skoro ráno naživo a vy ste to dali, takže podľa mňa si zaslúžite. Ungori tiež rád, že nebol, nemusel. Sladkosť. Poďte. Dobre.